No tak dnes som sa dočítal, vraj šírim hoaxy, o tom, že v Národnom parku Malá Fatra sa bude vyberať poplatok za vstup. Novinári a ekoturisti zjavne nevidia rozdiel medzi Malou Fatrou a Veľkou Fatrou. Pretože, priatelia, čo počujete vy? Riaditeľ Národného parku Veľká Fatra, ktorý bojuje za zonáciu národných parkov, predstavil svoju víziu o vstupe do Národného parku. No ja počujem Veľká Fatra. A hovorím riaditeľ Národného parku Veľká Fatra. A v článku sa pýtali riaditeľky Malej Fatry. Takže ja viem, že progresívci zjavne už nerozlišujú pohlavia, ale ostatní príčetní Slováci áno. Tak to vidíte, berú peniaze a zjavne ani nevedia za čo. Takže sa pýtam, kto tu šíri klamstva? Klamali pri prevode pozemkov, pri vyhlasovaní území európskeho významu. Klamú aj teraz. A médiá im tieto klamstva veselo úmyselne šíria ďalej.